Neodradil ich silný dážď ani nízke teploty. Milovníci behu si prišli zmerať sily v boj o pohár dekana fakulty sportovných studií. Medzi nimi som sa na štart postavila aj ja, i napriek tomu, že aktívne nešportujem. Takže máme pár minút pred závodom, ako vidíte, ženy za mnou sa už rozcvičujú, tak sa k nim idem pridať aj ja. Akciu organizovali študenti odboru učiteľstvo telesnej výchovy so zameraním na kondičný tréning. Ako priblížila jedna z organizátoriek, najťažšie pre nich bolo dať sa dokopy ako tým. Jelikož to máme v rámci jednoho predmetu, ktorý nemáme všichni, tak to máme asi dohromady asi 15 lidí a zorganizovať úplne všechno od různých propagačních věcí, cen, diplomů a všeho možného. Bylo složité to všechno pokrýt lidmi, aby nás bylo dost. A je to tu, začíná štart, cítím jednu nervozitu, nie som veľmi vhodne oblečená, uvidíme, či to zvládnem. Tento ročník bol rozšírený o kategóriu detí a najlepšieho zamestnanca a zamestnankyňu fakulty. Deti si zabehli 500 metrov, ženy 3 kilometre a na mužov čakal 5-kilometrový okruh. Ostáva nám posledné kolo. Myslím, že to zvládam. A do cieľa dobieham 10. Tak závod máme úspešne za sebou, akurát sme to včas stihli, keďže začína pršať a ja som na seba fakt pyšná, že som to zvládla. Paulína Polačková a Daniel Kotyza na rozdiel odo mňa beh vyhrali a ocenili výber trasy. A závod sa mi běželo velice dobře, ale byl velice náročný aj. Já si myslím, že to byl skvělý závod a že jsme si to všichni užili. Tak v podstatě tenhle závod byla taková příprava do budoucna, protože další týden startuju Velkou Kundratickou, takže tohle bylo takové místo tréninku a zapadalo mi to do mého tréninkového plánu. Vítězi všech kategorií si domov odnesli pohár děkana a další věcné ceny. Zabojovat o rovnakou trofej alebo len prekonat sami seba budou moct bežci zase o rok. Pre Muni TV, Bibiana Hroncová a Eva Štefanková.